Galéria Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne je jedinou galériou výtvarného umenia v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Bohatá a plodná história presahujúca 40 rokov existencie sa prejavila na vyhranenej profilácii, ale i na vysokom odbornom kredite, ktorý prekračuje nielen územie regiónu, ale i celej krajiny. Vznik tejto inštitúcie sa datuje do roku 1969, teda rok po smrti Miloša Alexandra Bazovského, ktorého meno nesie i Trenčianska galéria. Jej pôvodným sídlom bol barokový komplex kláštora piaristov v historickom centre Trenčína. Neskôr, na základe reštitučného rozhodnutia, sa musela galéria presídliť do svojich súčasných priestorov na Palackého ulici číslo 27, kde naďalej rozvíja svoje početné aktivity. Záber akvizičnej činnosti galérie je pomerne široký. Výtvarné umenie 20. a 21. storočia, výtvarní umelci Trenčianskeho regiónu a v neposlednom rade aj výrazné dielo Miloša Alexandra Bazovského. Okrem výtvarného umenia svoj priestor v Trenčianskej galérii dostávajú aj hudba, umelecké slovo či film.